Vitajte moje krásne vodné duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020 a dnes sa spolu pozrieme na to, akú energiu vám prináša rok 2026. Tento rok je pre vodný element rak, škorpión a ryby rokom hlbokých emocionálnych prechodov, duchovného rastu a intuitívneho prebudenia. Rok 2026 pre vás nie je o chaose, ale o citovej múdrosti. Nie o útekoch, ale o pravde. Nie o idealizovaní, ale o uzemnení emócií do reality, aby ste mohli tvoriť život, ktorý vás naozaj živí. Vodné znamenia vstupujú do obdobia, kde sa staré emocionálne cykly konečne uzatvárajú a prichádza priestor pre nový pocit ľahkosti, čistoty a hlbokej vnútornej sily. Mnohé lekcie z rokov 2023 až 2025 sa teraz stabilizujú a vy začínate cítiť, že to, čo ste zvládli, vás výrazne posilnilo. Hlavný tón roka 2026 pre element voda. Intuícia, emočná očista, znovuzrodenie, odpustenie a hlboké prebudenie vnútornej pravdy. Rok 2026 vás volá. Pozri sa dovnútra. Uzdrav, čo bolí a dovoľ svojej duši viesť ťa ďalej. Celkové planetárne energie, ktoré ovplyvnia vodné znamenia. Aj keď nie všetky tranzity prechádzajú vodnými znameniami, majú na vás v roku 2026 obrovský emočný a duchovný dopad. Saturn v rybách. Posledné karmické lekcie pre vodný element. Saturn v rybách uzatvára cyklus, ktorý vás učil niekoľko rokov. Hranice, emočnú zodpovednosť, neobetovať sa pre druhých, transformovať úniky do zdravých návykov. Vodné znamenia cítia záverečnú fázu týchto lekcií veľmi silno. Urán a Chiron nepriamo aktivujú citové vrstvy. Hoci sú v Bíkovi, čo je zemské znamenie, pre vodu to znamená uvoľnenie blokov okolo bezpečia, vyliečenie starých rodinných zranení, posun v oblasti sebahodnoty a sebalásky a fyzické a aj emočné uzdravenie tela. Silné lunácie vo vodných znameniach sú: rok 2026 má niekoľko lunárnych zlomov, ktoré vás môžu výrazne ovplyvniť. Rak, 3. január, spln v raku, veľký emočný reset. Škorpión, 14. maj, spln v škorpiónovi, vzťahy, intimita, krízy a transformácie. Ryby, 28. august, spln a čiastočné zatmenie v rybách, osudové ukončenia a karmické očisty. Tieto tri lunácie budú pre element vody najsilnejšími momentmi roka. Ako pracovať s rokom 2026 ako vodná duša? V roku 2026 sa vám oplatí dovoliť si cítiť, ale nestratiť hranice, premeniť intuíciu na konkrétne kroky, uzavrieť staré karmické a rodinné cykly, pracovať s terapiou, tieňmi a liečením, vytvoriť si nové emočné rituály, ktoré vás držia pri živote, prestať zachraňovať ľudí, ktorí nechcú byť zachránení, kultivovať pokoj, prítomnosť a zrelosť. Je to rok hlbokého očistenia a zároveň nový začiatok pre vašu dušu. Ak chcete poznať svoju osobnú energiu roka 2026, môžete si u mňa objednať súkromné ročné čítanie zamerané na jednu z troch tém. Buď práca a kariéra, alebo láska a vzťahy, alebo duchovné odkazy z 5. dimenzie. Čítanie obsahuje karty čajové lístky, energia roka, hlavná téma, situácie, mesiac s najväčším zlomom, potom 12 kariet, jedna karta na každý mesiac a nakoniec záverečná rada od 5. dimenzie. Vyhotovenie je do 14 pracovných dní od dňa úhrady. Ročné čítania realizujem iba do 14. februára, potom už nemá zmysel ich robiť. Objednávajte na e-maile siriustaro2020@gmail.com. A teraz sa pozrieme na jednotlivé znamenia vody. Najskôr rak, potom škorpión a nakoniec ryby. Každému znameniu dám 7 až 8 najdôležitejších astrologických dátumov v roku 2026. Prineste si preto pero a papier, pokojne si stopnite video a zapisujte si. Potom prejdeme k tarotu. Karta pre tému roka.
Neskôr 4 karty, každá jedna karta na jeden kvartál roka a záverečná rada z 5. dimenzie pre každé znamenie. V popise videa nájdete časové značky pre každé znamenie, ak si chcete pozrieť iba video pre vaše znamenie alebo pre určité znamenie. A teda poďme na to, začneme rakom. Rak, a teda váš krátky astrologický prehľad je 3. január spln v raku. Emočný reset, vyčistenie starých blokov, očista rodiny a domova a silné duchovné vhľady. 9. marec, Merkúr v rakovi, trigón na Saturn, stabilita, mysle, jasné rozhodnutia, dobré na rodinné rozhovory a dokumenty, podpisovanie zmluv a tak ďalej. 21. jún, Slnko vstupuje do raka. Začína vaše obdobie, silná energia a osobné posuny. 29. jún, spln v Kozorožcovi, ktorý je vašou opozíciou a teda budete riešiť tému domova versus kariéra. Uzatváranie nevyvážených povinností. 22. júl, Venuša vstupuje do raka. Najlepší čas roka na lásku, krásu a romantiku. Hojnosť v rodine a zmierenia. 23. september, Mars v rakovi. Energetický posun, túžba konať. Pozor na výbuchy emócií. 28. november, Nov v rakovi. Trigón na Jupiter. Nové začiatky v bývaní, rodine a vo vzťahoch. Veľká šanca na zmenu bývania. Ak sa chcete sťahovať, november je ideálny čas na to. A 11. december, Jupiter, priaznivý aspekt, prináša šťastné správy, financie, zlepšenie rodinných situácií. Takže toto sú vaše astrologické pohyby a teda váš astrologický prehľad. A teraz prejdime k čítaniu. A teda rak, vaše čítanie. Prvá karta bude na všeobecné energie, čo môžete očakávať od tohto roka 2026. Takže prosím, Spirit, kolektívne čítanie, rak, energia roka 2026. Upozornenia, rady, OK, takže dali 3 karty. Prvá karta. A toto sú všeobecné energie, čiže energie, situácie, ktoré môžete očakávať, že sa môžu odohrať počas roka. Takže je tu prach. Hovorí o vzrušení, o neistote a o pochybnosti. Takže nie je všetko zlato, čo sa leskne. Niekedy sú ľudia a situácie doslova posypané glitrom, ale nie je to 24-karátové zlato a pod tým tiež zlato nie je. Takže je si veľmi nutné dať pozor na to, kto má masku, kto so mnou komunikuje, alebo kde ja si dávam masku, keď komunikujem s niekým druhým. A teda môže sa niekto na prvýkrát nám zdať veľmi wow, úžasný charakter, výborná kariéra, perfektné všetko, krásny imidž, ale v realite neskôr zistíte, že toto všetko bolo umelo navedené, možno lož, možno len naozaj nejaká finta, ale nič za tým skutočne nie je ten človek. To, čo si ako imidž nastavil, nereprezentuje tu jeho prácu a to, čo by za tým malo byť. Takže bude tu takáto situácia, človek v maske a uvidíme, možno v čítaní sa nám ukáže aj presne, v ktorom kvartáli roka to bude. Potom je tu labuť. Labuť je veľmi príjemná
energia. Toto je veľmi pozitívna energia. Dokonca symbol labute v tarote je veľmi silným monogamickým symbolom, pretože labuť je partner na celý život. Labute majú jedného partnera na celý život a keď zomrie, alebo sa stráti, alebo sa odlúčia, tak vlastne tá labuť ostane sama až do smrti. Takže toto je silný soulmate, spriaznená duša. A teda podnázov karty hovorí odvaha, zdravé sebavedomie a obnova. Takže tu môže byť skutočne obnova vzťahu aj z tohto života, čiže bývalý partner sa vracia, ale kľudne aj karmický partner, soulmate, ktorý prichádza a konečne sa stretávate v 2026. Budete musieť mať odvahu, pretože áno, sú tu isté ublíženia, ktoré vám sa stali v tomto živote z bývalých partnerov a teda budete musieť tieto spracovať, odložiť, nechať ich v minulosti tam, kde patria a naozaj pripraviť sa a vytvoriť priestor pre túto labuť, ktorá prichádza do vášho života. Budete musieť mať zdravé sebavedomie a budete musieť vedieť vnútri, že si to zaslúžite, že teraz je ten správny čas, všetko prichádza v tom božskom načasovaní a teda ak teraz mi prišiel do života človek labuť, tak ja si nemôžem dovoliť tú labuť vyhodiť alebo nedať jej šancu. Lebo toto je soulmate, toto je príležitosť z hora. Niečo, po čom ste túžili veľmi, veľmi dlho. Pokiaľ ste vo stálom vzťahu a neplánujete alebo nemáte priestor na nový vzťah, tak toto kľudne môže iba hovoriť o zrodení nového biznisu alebo príležitosti na nový biznis, na novú prácu, ponuka v práci, možno realitka, nejaká kúpa istej nemovitosti alebo predaj. Je tu príležitosť, ktorá je jedinečná, ktorá je vám daná osudovo a netreba ju opomenúť, pretože áno, príležitosti sú ako západy slnka. Raz, keď to slnko zapadne, už tam tá príležitosť nie je. Musíte čakať na nový východ a na nový západ. Tretia karta je more, ktorá hovorí o záhade, o tichu a o nádeji. Takže áno, bude tu niečo v tomto živote nejasné, to sme povedali už v spojení s prvou kartou. Niekto sa bude zdať ako zlato, ale zlato nebude. Takže bude tu nedostatok informácií v istej životnej situácii, ale budete musieť zachovať chladnú hlavu a musíte mať nádej, že všetko sa deje pre vás a nie proti vám. Majte pozitívne myslenie, majte zdravé sebavedomie. A vedzte, že je tu 5D, ktorá vás chráni, ktorá vám isté príležitosti skutočne dáva do vášho života, aby ste si uvedomili svoju hodnotu, to, že si to zaslúžite, tú svoju sebalásku. A my sme hovorili o týchto témach už na začiatku, že áno, bude tento rok mať tieto emočné témy, ktoré sa tu znova objavujú len a len, aby ste si ich raz a navždy spracovali, aby sa už nemuseli opakovať tieto testy a životné situácie. Takže poďme teraz na tarotové karty. Prosím, Spirit, dajte nám balíček. A poprosíme o 4 karty. Jedna karta na každý štvrť rok. Roka 2026. Prosím, Spirit, rak. Ako chcete postupovať? 2, 1, 3. A ešte jedna. Tu je tá labuť. Správne sú. OK, takže začínate rok 2026 v istej dileme. V dileme, čo sa týka lásky a vzťahov, emócií. Mám, nemám.
Možno máte na výber z 2 a viacerých romantických partnerov, pretože karta milenci je presne o tom. Mám na výber z 2 romantických partnerov, neviem si vybrať, ktorý je tu a teraz pre mňa vhodný, lepší. A teda pendlujem v mysli a v emóciách neustále. Hlava versus srdce. Kto je lepší partner? Ak ste v stálej romantickej situácii, a teda nezabudnite, že toto je kolektívne čítanie, čiže toto keď hovorím, tak je to pre niekoho, kto v tejto dileme naozaj je. Ale druhý význam by mohol byť, skutočne ak sa to týka práce a kariéry napríklad, tak je o tom, že či robím to, čo ma živí s láskou, s radosťou, či sa teším z tej práce, alebo ma zaťažuje a už ju len robím preto, aby som si zarobila to, čo si musím zarobiť, ale už to necítim ako moje povolanie, ako moje vnútorné volanie. A teda môže byť, že sa rozhodujete ako ďalej, čo sa týka práce, kariéry a teda čo mi je bližšie k srdcu, čo mi je bližšie k pokrytí tých existencionálnych potrieb, základných potrieb, domov, jedlo a tak ďalej. Takže dilema v láske. Ja sa budem držať tej najsilnejšej energii a pre mňa je to love story. Dilema v láske, lebo tu bola aj tá labuť, ktorá sa nedá opomenúť. A teda prichádza tým pádom v prvom štvrťroku prichádza do vášho života nejaký človek, ktorý pravdepodobne vám rozvíri vaše vlny, emočné vlny, pretože môže byť, že ste vo vzťahu s niekým teraz, ešte ako pozráte video v 2025 a zrazu začiatkom roka alebo 2026 alebo koncom roka 2025 prichádza do vášho života niekto iný, niekto nový. A tento človek vám rozbúri tie vaše moria, emočné moria a začnete mať tú dilemu. Prečo táto osoba prišla do môjho života, čo ma má naučiť, na čo ma má upozorniť, alebo naozaj je toto ten pravý, tá práva a prečo práve teraz prišli do môjho života, keď ja som momentálne vo vzťahu s niekým iným a možno to funguje úplne fajn. Ako náhle sa poznáte, ten ďalší trimester, alebo respektíve ten ďalší kvartál, bude o tom, že tu budú vášnivé správy. Doslova erosové šípy lásky 8 prútov zasiahnu. Silná, vášnivá, ohňová, vzrušujúca energia, sexy energia, veľká atraktívnosť. A to vy máte za sebou toho veľa. To sú tie hory a kopce, ktoré znázorňujú alebo symbolizujú to, že áno, mám skúsenosť, mám za sebou toho už veľa. Viem, kto som, čo som a poznám svoje emócie a nedám si len tak obalamutiť hlavu nejakou čerstvou emóciou alebo príchodom niekoho do môjho života. Ale predsa len v tomto prípade, v tomto spojení s týmto človekom, ktorý prichádza v prvom kvartáli roku, tu ste popletení. Tu ste doslova... Je nemožné si nájsť tú balanciu, je nemožné sa rozhodnúť. Je to pre vás veľmi náročné. Je tu vášeň, je tu to srdce, sú tu emócie, ktoré možno ste nikdy nezažili ešte v tomto živote. A teraz neviete, čo s tým. Erosové šípy lásky vás doslova zasahujú a napriek tomu, že je to príjemné, je to aj istým spôsobom nepríjemné, pretože vás to vyvádza z vašej komfortnej zóny. Tretí kvartál sa už nič nedá poprieť. Pochybnosti musia ustúpiť. Musíte nabrať na seba zdravé sebavedomie a pochopiť, že áno, ja si zaslúžim toho pravého, tú pravú, tú soulmateskú energiu, toho pravého soulmatea. A teda 6 pohárov je energia soulmatea, tej labute. Partnera, ktorý je na celý život, ktorý má už s nami mala už s nami mnoho minulých životov. Boli sme už veľakrát spojení, či už raz ste boli vy muž, raz bola tá druhá osoba muž, potom žena a tak ďalej. Vymieniali ste si role, ale vždy ste boli spolu, mali ste spolu veľakrát deti, nemali ste spolu deti, bývali ste v meste, na dedine, vo vojnových časoch, v indiánskych časoch. Jednoducho máte toho za sebou už veľmi, veľmi veľa ako duše a vaše spojenie karmické. A teraz preto sa nedá tento vzťah opomenúť. Nedá sa zahrabať nejakým glitrom. Toto je vzťah, ktorý je osudový a karmický a je to vzťah, ktorý ste si určili, že chcete zažiť tu v tomto živote ešte predtým, než ste sa inkarnovali do tohto fyzického tela.
Takže tretí štvrť rok alebo tretí kvartál roka je presne o tom, že dávate šancu tomuto vzťahu. Či už ju dávate len svojim emóciám, pretože poháre sú stále tá úroveň vody, emócií, váš element, ale v srdci je táto osoba a je to už, nedá sa to poprieť, už je to fakt. Nedá sa to poprieť, tá dilema v láske sa skončila, ktorá tu bola prvý štvrť rok. V treťom štvrť roku viete presne, že toto je ten pravý, toto je tá pravá. A je to tak. Nedá sa to zmeniť. Posledný štvrťrok je 7 mincí a tu je pocit takého sklamania. 7 mincí je o tom, že si ja nasadím viniče v klasickom tarote, ja sa o ne starám, polievam ich pravidelne, zbieram burinu, dávam im nejaké hnojivo a teda veľká starostlivosť a očakávam, že na konci sezóny, keď ich budem chcieť predať, to moje hrozno, tak zistím, že som si zarobila 10 mincí, čo je maximum, alebo aspoň 9, keby náhodou niekde sa niečo stalo na trhu a nejaký faktor, ktorý neviem ovládať, jednoducho tú cenu zníži. Čiže očakávam 9 alebo 10 mincí. A príde zber, príde koniec sezóny a ja nakoniec dostanem 7 mincí. A teraz sa cítim veľmi sklamane, pretože očakávanie bolo vyššie než to, čo tu reálne je. A síce je to startup, je to prvý rok mojej práce, takže áno, tie očakávania sú možno naivnejšie, ale predsa len aspoň 8 mincí by bolo uspokojivých. A toto si myslím, že je presne spojené s tou kartou toho zlatého poprašku, toho glitra, ktorý nám ukazuje, táto karta, ktorý nám ukazoval, že nie sme si istí, máme pochybnosti, sme síce vzrušení, to by inak veľmi sedelo aj v tom druhom kvartále, ale istým spôsobom môžeme to urobiť takto. Toto by mohla byť tiež správna časová zóna. A teda to sklamanie je teda tá záhada. Nemám dostatok informácií, ale musím ostať nádejná a musím ostať kľudný. Ako toto pokojné more, pretože toto mi môže neskôr priniesť ten úspech, po ktorom túžim, ktorý ešte tu nemám. Čiže môže byť, že tu budú nejaké rozhovory s týmto soulmateom. O tom, čo cítite. O tom, že to je vaša labuť. O tom, že toto bol vzťah, na ktorý ste čakali celý život. A možno ste čakali, že tá osoba odpovie to isté, ale môže byť, že tá osoba bude tiež absolútne neschopná vyjadrenia sa, pretože môže byť, že aj ona sú v nejakom pevnom zväzku, možno v manželstve a neboli pripravení na takýto útok zhora erosových šípok lásky a toho, že konečne tu a teraz sa stretávajú v prvýkrát v živote s osudovou láskou a ten časový rozmer, kedy sa to stalo, nebol pre nich ideálny alebo nebol pre vás ideálny. A preto to vyvolalo celú tú spletitosť toho prachu, kde je síce vzrušenie, ale je tu aj neistota a pochybnosť, pretože prečo teraz, keď mohlo to byť predtým, hej? Takže pre niekoho nebude vyhovovať ten časový stret, kedy sme sa stretli. Niekomu nebude vyhovovať to, že budú musieť výjsť z komfortnej zóny a riskovať. Lebo tu je dilema v láske, to znamená, že tu je niekto iný na pozícii partnera, keď predtým ešte než prichádza na scénu ten soulmate. Takže je tu pochybnosť, je tu neistota, ale je tu vzrušenie. Je tu nová láska, sú tu nové emócie. Je tu pochopenie toho, že toto je ten pravý, tá pravá, ale je tu potom to sklamanie možno z toho, že to prišlo neskoro. Ale otvára to znova tú nádej, že naozajstná láska skutočne existuje a ja si ju zaslúžim a prišiel ten správny čas dať seba na prvé miesto a výjsť z tej komfortnej zóny a riskovať. Prečo nie? OK, poďme teraz na poslednú radu, čo vám teda radí 5D v danej situácii, pretože toto je super špecifické čítanie. Rada pre raka, prosím, Spirit. Rada rak.
rada v danej situácii. A je to karta komunita. Wow, komunita vyšla Kozorožcovi ako hlavná energia roka. Áno, a ja si myslím, že toto budete presne riešiť, že mne najviac tu zachytávam energiu partnera, človeka, vás, raka, ktorý je zadaná. Ste žena alebo muž, ktorý máte seriózny vzťah, dlhodobý vzťah. A keď prichádza tá labuť do vášho života, ten pravý, tá práva, tak sú tu otázky toho, ako na toto bude reagovať moja komunita, moje deti, moji rodičia, jeho rodičia, partnerovi, susedia, celá komunita. Ako budú riešiť to, že ja teraz chcem nechať to, čo je stále a funguje dlhé roky a chcem to nechať pre niečo nové, vášnivé, bláznivé, čo prišlo rýchlo a môže aj odísť rýchlo. Ako ja vysvetlím, že tu ide o osudovú lásku, o soulmatea, ktorého som si ja vymodlil cez afirmácie a meditácie a priania a túžby. Takže budete riešiť tieto témy. Ako toto príjme komunita? Je to číslo 8. A osmičky sú naozaj o tom, že pozor na opakovanie tých istých chýb. Lebo keď si dáme tú osmičku, ako ležatú osmičku, tak je to ten symbol nekonečnosti a toho, že áno, toto je nekonečná láska, potvrdenie toho, že toto je tá labuť. Ale taktiež potvrdenie toho, že táto lekcia, milé dámy a páni, je lekcia, ktorú vám 5. dimenzia priniesla už niekoľkokrát do vašich životov. A vyzerá to, že ste vždy zlyhali, pretože teraz je tu znova. Keď ja tú lekciu zvládnem, tak ja vlastne ju už nikdy nebudem musieť opakovať. Takže to vyzerá, že je znova šanca pre vás nabrať tú odvahu, nabrať tú sebalásku, napojiť sa na to, že ja si zaslúžim, ja to dám a skutočne prejsť tú lekciu, aby ste sa už nemuseli k nej vráciať v ďalších životoch. Tu je napísané nad touto žirafou, že hotel, takže je tu niečo o tom, že áno, my sme tu prechodne v tejto tretej dimenzii, v tomto živote, v tejto inkarnácii. Zdá sa nám to, že 100 rokov je dlhá doba, keď tu žijeme plus minus, ale v realite je to zlomok sekundy na univerzálnej škále času alebo vesmírnej škále času. A teda skutočne je veľmi, veľmi dobré sa nebať. Nedávať sa do tej škatulky toho, že tento život je najdôležitejší a mám jednu šancu a viac už nedostanem. Nemať tieto myšlienky, ale skôr naozaj sa oslobodiť od toho a povedať si koniec. Tento život tu a teraz je hotel. Je to prechodná nejaká stanica, kde ja sa vyspím niekoľko dní a idem ďalej. A ak toto je hotel, tak potom ten risk je veľmi malý. Ale to, že ja už nemusím opakovať takúto náročnú lekciu, lebo toto je náročná lekcia, to je veľké ohodnotenie. Táto lekcia je jedna z najdôležitejších lekcií ľudskej inkarnácie a vy máte tú príležitosť ju raz a navždy spracovať a vyriešiť a už ju neopakovať. Samozrejme, vaša slobodná voľba je nadovšetko. Vesmír má času dosť. Keď to nebude v tomto živote, bude to v ďalšom. Ale ak máte šancu ukončiť lekciu, porozmýšľajte. Napojte sa na svoje vnútro a rozhodnite sa intuitívne, pretože samozrejme intuícia rakovi funguje perfektne. Takže poďme ďalej, milé dámy a páni. Posunieme sa v čítaní teraz pre Škorpióna. A uvidíme, čo čaká Škorpióna v roku 2026. Takže Škorpión, pre vás krátky astrologický prehľad je následovný. 14. maj je spln v Škorpiónovi. Silné emócie, vášeň, hlboké uzdravenie. Osudové vzťahové zmeny. 7. apríl. Mars vstupuje do Škorpióna. Obrovská sila a motivácia. Skvelé na kariéru, sex a osobnú transformáciu. 15. júl. Venuša v Škorpiónovi. Intenzita lásky, magnetizmus. Vzťahy sa prehlbujú. 20. september. Slnko v Trigóne. Jasnosť, úspech, priazeň, autorít. Pozitívne obdobie. 6. október. Nov v Škorpiónovi. Najsilnejší nový začiatok roka pre vás. Osudové rozhodnutia.
8. október, Mars, opozícia k Uránu. Pozor na konflikty, nehody, unáhlené rozhodnutia. 28. november, lunárny trigón, liečenie, odpustenie a duchovný posun. Takže toto sú veľmi dôležité dátumy pre vás. Môžete si opäť video zastaviť, vrátiť a naozaj zapísať si tieto dátumy, termíny, pretože sú veľmi, veľmi dôležité a uvidíte, sledujte si to potom, čo sa vlastne v tieto dni deje a kľudne si urobte aj denník, poznámku, čo sa vlastne stalo v tom danom období, ktoré mi Kate povedala ešte v decembri 2025, že sa stať malo. Aby ste začali aj vy vnímať to, že ako z isté energie my načítávame všeobecne, ako sa vlastne prekladajú do vašej každodennej reality. OK, takže prosím, Spirit, dajte nám všeobecné energie, čo môže Škorpión očakávať od tohto roka 2026. Všeobecné energie, upozornenia, situácie životné. OK, a prvá karta spadla na zem, takže ju iba zdvihnem. A to bude asi náročnejšie, pretože dlhé nechty nedovolia. OK, ale mám ju, takže poďme na to. 1, 2, 3, 4, 5 kariet. Wow. A znova tu máte aj vy labuť. OK. Pozrite si čítanie raka. Či chcete alebo nie, máte tam spojenie, je tam aj pre nich, aj pre vás labuť. A labuť je vysnívaný partner, partnerka, osudový partner, partnerka, ten yin k yangu, tá čierna k bielej, to, čo doplňa tú našu dualitu. Ak sme mužský element, tak toto je ten náš ženský element a naopak. Čiže ten pravý soulmate, Odvaha, zdravé sebavedomie a obnova. To je podnázov karty labuť. Druhá karta sú tu skaly a hovorí o nebezpečí, o probléme a o náročnostiach. Takže áno, skaly sú také prekážky, ale ako vždy, voda si tú svoju cestu nájde. Takže nič seriózne to nebude, ale upozorňujú na tieto momenty v roku. A ďalšia karta je štvorlístok, hovorí o šťastí, o ochrane a o viere. Takže áno, ste chránení, môžete sa spoľahnúť, že 5D vám pomôže úplne všade a neustále bude vedľa vás, bude vás chrániť, je tu ochrana. Akurát tomu verte. A samozrejme, keď je šťastie na našej strane, tak hovoríme o veľmi úspešnom roku, o šťastnom roku. A ďalej sú tu tieto mechanizmy, progres, práca, inovácia, takže môže byť, že sa vám bude dariť v práci, že môže byť, že budete povýšení v práci, alebo ak ste inovátor, že naozaj niečo nové vymyslíte. Ale skôr je to o tom, že idete ďalej v svojej kariére, vo svojej pozícii a môže tu byť rast, nárast, väčší príjem, ak ste podnikatelia, lepšie kontakty, lepší mechanizmus, možno budete robiť menej a zarábať rovnako, čo už samé o sebe je progres, ale môže byť aj, že začnete zarábať viac ako predtým a samozrejme robiť menej, čo by bol teda ten mechanizmus toho, že sa niečo zautomatizuje, zrobotizuje. Možno budete využívať viac umelú inteligenciu vo vašej práci a zistíte, že wow, toto som predtým musel robiť veľmi pracne, teraz to robím rýchlejšie a je to ten istý výsledok, možno ešte lepší. Takže je tu istý mechanizmus, ktorý vám pomáha dosiahnuť väčší úspech, ste efektívnejší, robíte múdrejšie, nie ťažšie, nie viac. A potom sú tu tieto slnečné hodiny, ktoré hovoria o čas, životný tok a ukončovania. Áno, všetko je v tom božskom načasovaní. Keď už niečo vypršalo, keď sa niečo má končiť, či už je to vzťah, alebo kariéra, alebo nejaká životná situácia, pozícia. Môže byť čas, ktorý žijem v jednej nemovitosti, v jednom dome.
Všetko má svoj čas, všetko má svoje vypršanie, svoju expiráciu a teda isté veci budú končiť na to, aby sa nové veci mohli začínať. Je to životný tok, to je tá krivka, keď sa pozrieme na kardiogram, tak tam vidíme, raz je hore, raz je dole, raz je hore, raz je dole. To M-ko takzvané aj v burze cenných papierov vidíme tie M-ka. To je život. Keby bola jedna lineárna čiara, znamená to smrť. Čiže keď som hore, tak som vďačný za to, že som hore, ale je mi jasné, v kútiku oka už rozumiem, že toto je dočasný stav a musím sa pripraviť na ten pád, na tú opravu kurzu. Keď som dole, tak rozumiem znova, že je to dočasný stav a rozumiem aj tomu, že keď som dole, môžem ísť iba hore. Čiže už sa na to teším, už sa na to pripravujem, pretože už o chvíľu pôjdem hore. A teda táto krivka je presne správne načasovaná. Každá tá fáza má svoje načasovanie, ktoré je božsky načasované. A teda prijímam ten životný tok, zmierujem sa s tým, že takto to je, takto to má byť, toto je dualitný systém, tretia dimenzia. A teda prijímam konce a vítam ich ako nové začiatky. Wow, ja si tieto karty nechám na boku, pretože ja sa k ním vrátim počas čítania. Mnohokrát sa nám ukáže veľmi čisto a jasne, ktorá z týchto energií bude patriť ktorému kvartálu roka. A prosíme Spirit, dajte nám balíček, s ktorým budeme teraz pracovať a chceme 4 karty, jedna karta na jeden kvartál roka 2026 pre vás, Škorpión. 4 karty prosíme Spirit. OK. Takže zistíme, ktoré karty ostanú v reverznej pozícii a ktoré sa obrátia do správnej pozície, pretože to je dôležité. Tam sa mení význam. Ostáva. Táto sa mení. Wow. OK. Ako som povedala predtým, pozrite si čítanie pre raka. I napriek tomu, že nie ste rak. Pretože ide o element. Viete dobre, že pre mňa je rok 2025 a 2026 novým začiatkom tu na kanáli Sirius Tarot 2020, kde sa nesústredíme na znamenia. Pretože znamenia reprezentujú iba moment nášho narodenia. A my nie sme neustále v energii momentu nášho narodenia. Je to nezmysel. A preto čítania na znamenia nedávajú žiadny zmysel. Ale ľudia sa s tým stotožňujú, pretože sú radi v tej separácii, v tom egu, kde patria do istej komunity. A musíme sa zmeniť, musíme sa prispôsobiť tomuto neustále sa meniacemu systému a energii, ktorá plynie neustále a viac musíme fungovať cez filter elementov. V akom elemente sa nachádzam ja tu a teraz. I napriek tomu, že som znamenie, ktoré patrí, dajme tomu, do zemského alebo ohňového elementu. Kde som teraz? Teraz môžem byť vo vode, teraz môžem byť v mečoch. Pozrite si video na 5 elementov, ktoré pripínam na konci tohto videa a vždy na konci každého videa, až kým sa to naozaj kolektívne nestane zaužívané, že začnete rozumieť tomu, že sú tu nejaké elementy a každý element niečo reprezentuje a ja si musím naučiť, musím si definovať to, v akom elemente som tu a teraz. A teda vráte sa, bez ohľadu na to, že ste škorpión, vráte sa k čítaniu raka, čiže na začiatok tohto videa a pozrite si ich čítanie. Pretože u raka skrátke išlo o to, že im naozaj prichádza do života soulmate, labuť, jedinečná príležitosť. Ale vyzerá to, že rak nie je pripravený v 2026 riskovať a konečne ukončiť tú lekciu, ktorú samozrejme dáva vesmír neustále, pretože vesmír sa nikdy neunaví. Bude nám dávať testy
až kým ich jedného dňa nezvládneme. A keď ich zvládneme, tak už nám prestane opakovať tieto situácie, pretože ten test je zvládnutý. A nerobí už potom žiadne ďalšie kontrolné testy. To už ho nezaujíma. Raz zvládneme nejakú lekciu a už sa k nej nebude vraciať vesmír. A teda u raka som mala pocit, že tým, že je to kolektívne čítanie, väčšia časť raka ľudí, ktorých sa bude týkať táto situácia, sa jednoducho rozhodne pre komfort a pre zaužívané veci a odmietne takúto príležitosť a nezvládne tú lekciu ešte tu v tomto živote. U vás, Škorpión, tu cítim presný opak. U vás bude táto príležitosť, áno, ale vy jej dáte šancu. Wow. Absolútne fantastická. Prečo to hovorím? U raka bola 8 v správnej pozícii, ktorá nám hovorí o tom, ak dáme 8 ako ležatú 8, tak vieme, že je to vlastne ten symbol nekonečnosti a teda neustále ja opakujem istú lekciu, až kým sa ju nenaučím. A teda rak ostáva v tejto 8, ostáva v tom, že je zviazaný svojim vlastným strachom, pochybnosťami, bojí sa riskovať a teda preferuje stáť na jednom mieste, lebo má pocit, že tu je to správne. Namiesto toho, že by sa naozaj mohol oslobodiť. Táto žena má zviazané ruky a má okolo seba meče, to je pravda, to je de facto, ale keby si ona rukami pohla, pretože vidíme, že jej ruky sú voľné, v podstate ona ich môže pohnúť a časom sa vie oslobodiť sama a potom si môže dať preč masku z očí a môže krásne pomedzi meče prejsť a ísť do tohto hradu, ktorý si vysnívala. Ten ideálny domov, ten jej hrad. Ale ona stále je tu a stojí. Toto si myslím, že bude rak. Vy, Škorpión, máte kartu v reverze, čo znamená, že áno, vy sa oslobodíte, vy si tie ruky vyslobodíte, dáte si masku z očí dole a prechádzate pomedzi meče a idete do toho hradu. Ešte v prvom kvartále roka. Absolútne fantastické, riskujete. Je možné, že vy ste sa s tou labuťou stretli ešte v roku 2025, pretože ja túto stretnutie ako také nevidím. Hej? Ale tá karta tu je, čiže veľká šanca, že vy už teraz, keď pozeráte video, viete, o kom hovorím, kto je tá labuť vo vašom živote. Druhý kvartál je automaticky, ako vy sa vyslobodíte, zoberiete na seba risk a poviete si, koniec, toto je moja príležitosť, labuť je môj vysnívaný partner, partnerka a nezaujíma ma, kto si čo myslí. Všetko dám na túto kartu lásky a nech sa deje, čo sa má. Automaticky nastáva pokoj u vás. Vnútorný pokoj alebo aj vonkajší pokoj, pretože 5 prútov je karta argumentácie, nezhody, hádok. Ale to môže byť náš vnútorný nepokoj alebo skutočne hádka s niekým. Možno váš stály partner, partnerka, ktorým ste oznámili, že chcete odísť, lebo ste sa stretli s vysnívaným partnerom, partnerkou. Môže byť, že tam boli neustále frikcie a argumentácie. To sa skončí v druhom kvartále roka. Aj vaša myseľ sa ukľudní, ale aj tí ľudia, ktorí nesúhlasili s vašim rozhodnutím, ho príjmú a všetko sa utíši. Bude tu harmónia. Pardon. Tretí kvartál je tu karta Fool. Toto je karta človeka, ktorý v podstate už nemá kam ísť. Späť sa nedá ísť. Za ním je všetko zalepené, zatvorené, portál sa zatvoril. On prešiel cez portál a musí začať od nuly. Je to nula, je to veľká arkána, blázon, Fool je veľkou arkánou človeka, ktorý drží v ruke biely kvet, čo reprezentuje jeho naivitu. Ale reprezentuje jeho vieru. To je presne tento štvorlistok. Reprezentuje tú vieru, tá faith, ktorú tu vidíme. Že všetko je a bude dobré. Fool musí skočiť, ak chce ísť dopredu, musí skočiť z priepastie. Jeho logika mu hovorí, že priepasť neprežije. Pes ho upozorňuje, nechoď, tam sa zabiješ, lebo pes je tiež v svojom egu a rozumie iba tým logickým veciam. Ale on musí nabrať odvahu, musí sa napojiť na svoju vieru a musí skočiť z tej priepaste. Pretože je to jediná cesta vpred. Späť sa nedá ísť a vpred znamená skočiť. Takže sa musí spoliehať na 5. dimenziu a vyššie dimenzie, že ho chytia a že naozaj tento pád prežije. A samozrejme
nastolí sa hlboká transformácia, pretože Škorpión je o transformácii. Vašim motom je I transform, čiže ja sa mením, ja transformujem. To je Škorpión. Počas života sa niekoľkokrát zrodí a znovu zrodí a zomrie a transformuje, a preto je aj v tarote ako smrť, pretože zomrie a znovu sa zrodí, zomrie a znovu sa zrodí. A toto je presne hlboká transformácia pre vás. V tom 3. kvartále roka vy sa konečne znova sa znovu zrodíte a znova začnete sa hýba dopredu veľmi netradičným spôsobom. Takže ste znova ten Fénix, ktorý sa z prachu, z popola zrodí a tentokrát má vieru a nebojí sa riskovať. Nie je tu strach. Tento muž alebo táto žena je super odvážna. Niečo, čo v čítaní raka chýbalo. 4. kvartál budete všetko brať na ľahšiu váhu. 4 meče sú o odpočinku, takže budete odpočívať, budete sa starať o seba, viac spať. Možno to bude taká regenerácia po tom všetkom, čo sa tu udialo ten prvý trimester, tie 3 kvartály predtým. A ste unavení. Rozhodne musíte odpočívať, nerobiť už vôbec nič, len prijímať veci také, aké sú. Príbeh karty 4 meče, aj keď ju voláme, že je to odpočinok a reprezentuje odpočinok a takú stagnáciu v živote, žiadny pohyb vpred ani pohyb vzad, je to jednoducho stagnácia. A stagnácia je dôležitá. Niekedy nás naozaj 5D hodí do takéhoto momentu, buď nám niečo hodí pod nohy, zlomíme si nohu, vytkneme členok a musíme potom ostať v posteli alebo na gauči niekoľko mesiacov. Toto je presne takýto štýl, keď 5D potrebuje, aby sme sa zastavili, aby sme začali rozmýšľať a chce nás na niečo upozorniť. Nehovorím, že toto sa tu stane, pre niektorých áno, pre niektorých je to len vaša vlastná voľba, že tu a teraz potrebujete odpočinok a pocítite to, ak naozaj načítavate dobre svoje emócie, svoje vnútorné ja, ako Škorpión to samozrejme viete, tak potom sami dobrovoľne sa dáte do tejto stagnujúcej energie a budete ju príjmať s láskou. Pochopíte, že teraz som v vzdušnom elemente a je to na to ten správny čas, musím rozmýšľať, čo ďalej a ako ďalej. A môže byť, že je to aj spojené s týmito prekážkami, s týmito blokáciami, ktoré, ako sme povedali, tá voda stále si nájde tú svoju cestu, tie emócie. Ale všeobecne tie skaly sú tu. A toto je niečo také. Toto sú tie bloky, akoby, ktoré budete musieť mentálne spracovať na to, aby ste sa pohli ďalej do roka 2027. Pre mňa veľmi pozitívne čítanie. Chcela som vám podať príbeh karty, aspoň teda 5D chce, aby sme spomenuli, možno niekomu ten príbeh niečo dá a pripomenie a pochopíte, prečo ste teda v tejto stagnujúcej energii. Príbeh karty je o tom, že tento vojak každý deň ide do boja. Je vojna. A každý deň stráti niekoľkých zo svojich priateľov. Oni spia niekde v kostole, pretože inde nemajú kde spať, sú na boisku. A tie meče, ktoré sú na stene, sú meče tých, ktorí padli už vo vojne. Tí jeho priatelia, ktorí už vlastne sa nevrátia a neprespia tú noc v kostole ako on. On nevie, či zajtra nebude jeho meč na stene. On to nevie. Za ním je však sloboda. Je mesto, ktoré funguje, matka s dieťaťom, ktorí sú priživé, naživé, sú spolu a sú spolu vďaka jemu a tej jeho obete. A teda existuje mier a harmónia vďaka jeho obete. A preto on odpočíva, naberá energiu na ten zajtrajší boj a vie, že to stojí za to, pretože jeho motivácia sú tu druhí, nie on sám. Takže je to krásna energia seba obete pre väčšie dobro. A toto je sebaláska, sebauvedomenie si. Toto je sebahodnota. Tu je ambícia, motivácia. A áno, som pripravený dať všetko, čo mám a nemám, aby som urobil svet lepším, viac mieru priniesol, viac lásky, šťastia, aby pokračovalo niečo aj bezo mňa. Takže toto je energia posledného kvartála. Vyzerá to, že nič nerobíte, ale v realite robíte strašne veľa. Pre tento svet, pre zvýšenie vibrácie a teda je tu veľká sebaobeta,
Krásna energia. A chceli vám tento príbeh povedať, takže niekto z vás toto musel počuť. OK, takže prosím, Spirit, dajte nám poslednú kartu. Rada pre Škorpióna na rok 2026. Čo im radíte? Čo im radíte? A ešte chcú, OK, ďakujem, Spirit, ešte chcú povedať, že vlastne je to aj o tom progrese. Ten progres ide ďalej. Môže byť, že tu prichádzate na nejaké, možno robíte nejaké vynálezy, inovácie. A môže byť, že tu je nutné nič nerobiť a nechať to, nech sa to všetko pekne samo dorieši, nech sa tam nejaké problémy časom vyskytnú alebo spracujú, aby išiel neskôr ten progres, tá inovácia dopredu, aby niečo fungovalo, čo ešte nemusí fungovať do konca roka 2026, ale určite bude fungovať neskôr 27 a viac. Ďakujem, Spirit. Ďakujem. 3 karty dali, jedna spadla na zem, takže ju zdvihnem. Ešte posledná vec, ktorú mi stále hovoria, takže musím predať, ja som len poslík. A teda tá tretia vec, ktorú chcú povedať, že áno, pre niekoho z vás to bude znamenať, že v tom 4. kvartáli môže byť návšteva nemocnice. Ak je to tak, že budete musieť ísť na nejaký malý zákrok, tak je to s tým, že tu bude progres, tu bude vyriešenie vášho zdravotného problému, bude tu uzdravenie. A samozrejme budete po všetkom, po celom tom dobrodružstve, budete mať silnejší, zdravší, lepší život. Takže pozitívny výsledok operácie, ak vás niečo také čaká, nejaký zákrok koncom roka 2026. Wow. OK, takže vyššia moc, 4, vyššia moc, presne, všetko je v tom správnom načasovaní. Toto je osudom dané. Možno aj upozornenie na to, aby sme sa začali o seba starať, pretože sú tu ľudia, ktorým na nás záleží a musíme sa o seba starať ako obeta pre druhých. Nám to môže byť jedno, niekto možno fajčí a povie si, to je môj život, moje pľúca. Ale sú tu deti, rodičia, súrodenci, manžel, manželka, ktorým to nie je len tak jedno, že stratia milovanú osobu. A toto je presne tá obeta. Niečo stratím, niečo obetujem, aby som urobil tých druhých šťastnejších. Wow, veľmi špecifické energie dnes. Ďakujem, Spirit. OK, go to distance, plánujte do budúcna, presne tak, plánujte do budúcna, investícia do seba, do svojho zdravia. Je definitívne dlhodobá investícia, ktorá sa nám vráti, pretože môžeme byť dlhší čas s tými svojimi milovanými ľuďmi. Takže plánujte do ďalších 10, 20, 30, 50 aj 100 rokov. Nepozerajte sa len na seba tu a teraz, tento rok, tento týždeň, tento mesiac. A opýtajte sa vždy prečo. Prečo toto robím? Prečo toto robím? Ak fajčím, pijem, prečo sa trestám? Odkiaľ to pochádza? Kde je prameň toho sebatrestania alebo toho, že nemám dostatok zdravého sebavedomia? A takto si to vyrovnávam. Prečo nosím nejaké sociálne masky? Odkiaľ to pochádza? Som hanblivý, alebo mi niekto v detstve dal nejaký program, ktorý ešte stále je aktívny. Musím sa opýtať, prečo toto robím, prečo sú tu tieto vzory, na to, aby som ich mohol raz a navždy odstrániť. Absolútne úžasné. Takže posúvame sa ďalej a teda posledné znamenie sú ryby, ktoré dnes budeme vo vodnom elemente skúmať a teda robiť predpoveď na rok 2026. Takže ryby, poďme teraz na vaše astrologické pohyby a teda váš astrologický prehľad na rok 2026. Takže 28. august. 28. august je spln a zatmenie v rybách. Je to najsilnejší deň roka pre vás, ryby, takže si ho definitívne zapíšte, tento termín, 28. august. Ide o karmické ukončenia, duchovné znovuzrodenie. 22. február 26. Slnko vstupuje do rýb. Začína vaše obdobie, jasnosť a intuícia. 9. marec, Merkur v rybách, silná intuícia, sny a telepatia. Ak sa vám naozaj niečo sníva alebo načítate isté odkazy, určite si ich napíšte a sledujte si, kedy sa budú
a ako sa budú manifestovať v realite. 3. marec, Mars v rybách, emocionálna energia, kreativita. Pozor na únosť a na hypersenzitivitu. 13. maj, Venuša v rybách. Najlepší deň roka pre lásku a romantiku. Takže prvé rande, ak plánujete 13. maj, je na to najlepšie. A je to dobrý deň aj pre umenie a rôzne duchovné spojenia, čiže meditácie, napájanie sa, channeling, kanálovanie informácií z hora a tak ďalej. 19. jún, Chiron v sextile, hlboké liečenie, odpustenie, vnútorná obnova. A 11. september, nov v rybách a s trigónom na Pluto, nové začiatky v spiritualite, kreativite a aj vo vzťahoch. Veľmi zaujímavé. Takže poďme teraz na úvodné energie, a teda všeobecné energie, čo môžeme očakávať od tohto roka pre vás, ryby. Prosím, pridajte nám kolektívne čítanie, rok 2026, ryby. Situácie, energie, upozornenia. Hoho. Takže to bolo veľmi rýchle a sú tu 3 karty. Prvá karta, dvere. Príležitosť, tranzit a pasáž. Čiže otvára sa portál, zlaté dvere sú veľmi pozitívnou energiou. A teda skutočne sa posúvate z bodu A do bodu B. Veľmi príjemná energia. Druhá karta, pár. Vzťah, spojenie, dôvera. Ale vidíme, že tu sú masky. Čiže možno ešte ten pár nie je pripravený na spracovanie ublížení z minulosti. Každý nesie nejakú masku, aby sa chránil. Alebo každý ukazuje to, čo nie je, pretože si neváži sám seba a to, čo je, kým je. A môžete to byť vy, alebo ten druhý človek, s ktorým sa stretávate. Tretia karta, auto, cesta alebo zmena. Takže áno, môže to byť, že bude tu dôležitá cesta v roku 2026 pre vás, na ktorej sa možno stretnete s niekým. Dovolenka, vyzerá to, že cesta autom, takže nič ďaleké zaoceánske, ale tá cesta prinesie istú zmenu. A zmenu k lepšiemu, lebo aj to auto je také zlaté a sú tu tie zlaté dvere, takže ja si myslím, že áno, to auto, tá cesta, môže to byť pracovná cesta, môže to byť len cesta na víkend s tým milovaným človekom, alebo kľudne môže to byť nejaký rodinný výlet a ten zmení váš život a celkovo ten kurz vášho života, pretože tam môže byť niekto dôležitý, kto vám ponúkne príležitosť buď pracovnú, alebo nejaký iný kontakt, ktorý vám vyrieši istý problém v živote. Tým, že tu bolo veľa kreatívnosti v tomto roku a spirituality, môže byť, že sa takto napríklad dopravíte na nejaký spirituálny seminár, webinár alebo nejaký víkend, workshop a tam naozaj dôjde k veľmi veľkej transformácii a teda skutočne prejdete cez tieto zlaté dvere, možno aj ayahuasca, alebo nejaká zvuková terapia, svetelná terapia, alebo reiki víkend, hej. Čokoľvek, je tu niečo, čo sa naučíte, kde sa dopravíte autom a skutočne to bude pre vás dramatická zmena vo vašom živote. Už nikdy nebudete takí istí, ako ste boli predtým, než ste sa na túto cestu vydali. Takže kľudne si hľadajte aj rôzne workshopy a semináre už aj teraz a zistíte, čo vás láka, pretože to vyzerá, že to potrebujete a keď sa naozaj na tú cestu vydáte, že to bude veľmi úspešné pre vás, veľmi pozitívne, posunie vás to vpred. A cítim tu veľmi spirituálnu zmenu. Viac ako biznis, kariéru alebo vzťahy. Ten vzťah tu je, ale bude komplikovaný. Prosíme 4 karty ryby. 1 karta na každý kvartál roka.
hej. Wow. Naozaj robím tarot veľmi dlho. Sami viete, že kanál je od 2020 a boli tu stovky a stovky videí, ktoré sa samozrejme vymazovali, pretože nie je dôvod držať čítania z 2020, ktoré boli zamerané na istý mesiac z roku 2020 napríklad. Takže priebežne sa všetky vymazali a teraz síce kanál má málo videí, ale rozhodne si starí moji členovia kanála pamätajú, že neustále ma 5D vie prekvapiť. Neustále. Neexistuje čítanie, ktoré by nebolo pre mňa úplne, že wow, ako takto to dali dohromady, ako to krásne spojili, ako všetko do seba zapadá. A ja samozrejme vysvetlím, prečo mám teraz takúto emóciu. Všetky karty ostanú tak, ako sú. A teda, prvý kvartál roka, karta sila, ohňový element. Možno budete v ohňovom elemente, to si musíte sledovať, v akom ste elemente. Ak ste nevideli video na 5 elementov, pozrite si, je pripnuté na konci videa, posledných 20 sekúnd videa, máte ho vľavo hore. Kliknite si naň, pozrite si ho. Musíte začať pracovať s elementami, nie so svojím znamením. To je niečo, čo je tendencia a prianie 5. dimenzie. Všetko sa zrýchľuje v tejto 3. dimenzie teraz a čas sa zrýchľuje, vnímate aj vy čas rýchlejšie. Určite máte pocit, že rok sa skladá z Veľkej noci a z Vianoc a každý rok je to takto a v podstate nám roky pripadajú ako možno jeden trimester. A teda áno, je tu silný ohňový element, čiže akcia, sila, zdravé sebavedomie, chuť a vôľa do života, motivácia, silný solar plexus hneď v prvom kvartáli roku. A teda bude nutné od vás skutočne si tú svoju vnútornú beštiu skrotiť. A kto to je tá naša vnútorná beštia? To sú tie naše negatívne myšlienky, také tie vnútorné monológy, kedy si sami sebe hovoríme, že nie sme dostatočne dobrí, že si niečo nezaslúžime, že nemáme nejaký talent, alebo krásu, alebo. A tu ide o to skrotenie tohto vnútorného monológu, doslova zastaviť to a začať si hovoriť opak toho všetkého zlého. A hovoriť si, ja na to mám, ja som pekná, čistá duša, ja vyzerám dobre, ja som v svojej sile a som schopná urobiť úplne všetko a mám taký potenciál, že keby som len 10% z neho naplnila, tak by som bola super, wow, úspešná žena, bla bla bla. Toto je ten prvý kvartál. Začínate meniť spôsob, ako myslíte a začínate sa k sebe správať lepšie, s láskou, s úctou, s rešpektom. Možno si robíte nejaké cvičenia spirituálne. Inak, ak sa zapíšete na môj newsletter, tak tam ja vám dávam každé 2 týždne veľmi cenné rady, cvičenia spirituálne. Je to zdarma. Nájdite si ten čas raz za 2 týždne, prečítajte si stránku na newsletter, zapíšte sa na ňo, pretože sa dozviete veľmi, veľmi veľa vecí a sú to praktické, vyskúšané techniky, ktoré dávam aj keď robím coaching, konzultácie a tak ďalej, aj v mojich školách, či už tarotu alebo reiki. Takže je tam veľa informácií a sú vám k dispozícii zdarma, bez nejakej veľkej námahy a všetko, čo máte robiť, je naozaj len ich robiť, nič iné. A samozrejme, tu sa potom takéto veci dejú, že človek si mení spôsob myslenia a ja keď mením spôsob myslenia, tak automaticky mením svoju realitu, pretože na čo myslím, to som. Bodka. Ak ja neustále si budem hovoriť, aká som zlá, tak samozrejme nič sa mi dariť nebude. Ak ja si neustále budem hovoriť, že na to mám, že to dám, tak ja to jedným dňom dám. Čiže čo si hovorím, to som. Nezabudnite na to a si začínate konečne hovoriť pozitívne veci. Ryby, čo je pre vás dramaticky nové, rozličné, iné. To sú tie zlaté dvere. To bol ten kameň úrazu. Vy ste boli najväčším nepriateľom samého seba, samej seba. A to sa končí už hneď začiatkom roka 2026. Wow! Tu je teraz druhý kvartál a to je táto karta Couple. A sú tu tie masky, pretože je tu kráľ mečov, ktorý v správnej pozícii by bol
Veľmi príjemný, pravdovravný muž, ktorý to, čo nám hovorí, tak to naozaj tak myslí. Je autentický, je zrelý a naozaj veľmi príjemná, čistá energia, skutočne materiál na partnera. V reverznej ale pozícii karta je pravý opak. Je to muž alebo žena, to je jedno, partner, partnerka, ktorí klamú. Niečo nám skrývajú. A nie je tu teda tá transparencia, nie je tu tá autenticita, je tu nejaká maska. Pozor na to, stále kolektívne čítanie, takže berte s rezervou. Ak chcete vedieť, či ten váš partner je tento kráľ mečov v reverze, tak budete musieť mať svoje vlastné súkromné čítanie a nie to samozrejme zakladať na kolektívnych čítaniach. Je to individuálne. Áno, je tu niekto, u koho sa toto deje, ale to neznamená, že je to váš prípad. Takže pozor na to. Masky sú samozrejme, ako sme podali na začiatku, môžu byť vytvorené na základe ublížení z minulosti, môžu byť vytvorené ako ochrana, ale niekedy môžu byť vytvorené ako diversion, ako vyrušenie, ako manipulácia. A tu je veľký rozdiel. Ak niekto si dáva masku, pretože sa bojí, hanbí a chráni sa, je to iné, než niekto, kto si dáva masku, aby nás dostal tam, kde nás chce dostať, aby nás manipuloval, využil a zneužil. Tu je rozdiel energetický. A samozrejme, u každého to bude inak. Ale v každom prípade maska je maska. Každý chce transparenciu vo vzťahu. Každý chce kráľa mečov v správnej pozícii, nie v reverznej. OK. Takže toto budete riešiť v druhom kvartále. Tretí kvartál, tu končí nejaká dilema. Tu bola dilema. Dve mince sú kartou dilemy. Väčšinou v niečom praktickom. Napríklad, mám prijať túto prácu alebo tú ďalšiu prácu. Mám podnikať alebo mám pracovať pre nejakú firmu. Mám si kúpiť tento byt alebo tamten byt. Mám predať svoj byt alebo si kúpiť tamten a tak ďalej. Mám si zobrať požičku alebo mám si to najskôr našetriť. Tu sú dilemy, praktické dilemy zo života, alebo sú to mince, materiálne hodnoty. A teda budete mať istú dilemu, možno už od začiatku roka, možno už teraz 2025, ale v treťom kvartáli sa táto dilema absolútne ukončí a môže byť, že to je spojené s touto cestou. Že sa naozaj niekde dostanete a tam sa vám ukáže tá cesta a skončí sa dilema. Nebudete už viac tejto dileme, ktorá tu bola pravdepodobne už v 2025. Na konci roka, posledný kvartál, je tu karta uzdravenia, hviezdy, čo je fantastická energia, ktorá hovorí definitívne o vodnárskej energii, vzdušnej energii, hovorí o nejakej nádeji, o uzdravení, o tom, že manifestujeme nejaký sen a túžbu, pretože keď po niečom túžim alebo po niekom, tak stále tá túžba je reprezentovaná ako hviezda na nebi, pretože má vyššiu vibráciu ako my, je nad nami, je vyššie. Keď ja niečo manifestujem a ja teda tú hviezdu naozaj chytím do ruky a ja splním si to prianie, napríklad áno, chcem si kúpiť byt a ja si ho teraz kúpim, tak ja automaticky manifestujem a teda tá túžba je zahojená. A preto je tu aj to zahojenie. Kľudne to môže znamenať aj uzdravenie, ak tu bola nejaká choroba, absolútne. Môže to byť aj uzdravenie v tomto vzťahu, že konečne vám bude jasné, ak ste naozaj prišli na to, že tento človek mi klame, a vy si stojíte v svojej sile, vy ste asertívni, viete, čo chcete a necúvnete, tak potom, keď vidíte tú masku a vy ju poviete ty môj zlatý, toto nie je transparentné a ja takto nebudem pokračovať, automaticky sa končí dilema, som si istá, že tento človek mi klamal, ja to akceptovať nebudem, bum, koniec, dovidenia a tým pádom mám situáciu vyriešenú. Už sa ňou nemusím zaoberať a pendlovať. Mám s ním ostať, nemám s ním ostať, budem sama, nebudem sama, budem s ním, budem s ňou. Nie. Koniec dilemy a budem radšej sama a v čistej sile, než s niekým a neustále pendlovať emočne, mentálne, materiálne a tak ďalej. Takže toto je vaše čítanie, milé ryby. Veľmi, veľmi zaujímavé. Posledná rada, čo teda radíte rybám? Čo radíte rybám v danej situácii v 2026?
regenerácia. Takže áno, regenerácia je karta škorpiónska, je to karta transformácie, je to karta toho, že niečo sa končí a niečo nové sa začína. Tu vidíte, že ten strom bol zhorený na popol, ako aj Fénix bol zhorený na popol, ale stále tu sú niekde korene, ktoré prežili celý ten oheň, ten popol a už začínajú zelené lístky. A začína sa nová jar v podstate, začína sa nový život, nová fáza pre tento strom. A toto je strom vášho života, milé dámy a páni. Toto je strom vášho života. Celý tento rok 2026 bude o tej vašej transformácii a regenerácii. Pretože ak ste doteraz tolerovali masky a nepravdu a neautentickosť, teraz 2026 možno prvýkrát v histórii svojej existencie v tejto inkarnácii, v ktorej ste teraz, ste schopní si nastoliť nové pravidlá hry a skutočne byť asertívny, neupustiť a odísť. A tým pádom regenerovať si svoje sily a pripraviť sa na novú čistú lásku, ktorú si zaslúžite. A to samozrejme bude až 2027, nie v 2026. Wow, fantastické čítanie. Takže, milé dámy a páni, moje krásne vodné duše, toto bol váš ročný výklad pre rakov, škorpiónov a ryby. Rok 2026 je pre vás rokom hlbokého liečenia, intuitívneho prechodu a znovuzrodenia. Je to rok, v ktorom sa nedusíte emóciami, ale nimi rastiete. Rok, v ktorom sa učíte počúvať seba. Rok, v ktorom prichádza vnútorný pokoj po rokoch nepokoja. Ak s vami tieto posolstvá rezonovali, nech vás prevádzajú počas celého roka. A ak potrebujete hlbší osobný vhľad, môžete si u mňa objednať súkromné ročné čítanie. Viac informácií nájdete na mojej web stránke siriustarot2020.com, kde sa aj nezabudnite prihlásiť na bezplatný odber môjho newslettera. Každé 2 týždne tak obdržíte cenné rady, rituály a spirituálne techniky na zvýšenie vibrácie, zdravia, krásy a manifestácie snov a túžob. Už hneď po zapísaní na newsletter obdržíte moju meditáciu plného vedomia. A teda navštívte web stránku, počkajte 5 sekúnd kdekoľvek na stránke a objaví sa vám okienko, kde vložíte svoj e-mail. Nič iné nemusíte robiť. Moje služby, ako sú napríklad reiki liečby na diaľku, súkromné čítania, regresné terapie, kvetové esencie doktora Bacha a kurzy reiki a tarotu sú všetky v plnom prúde a teda objednávajte na e-maile siriustarot2020@gmail.com alebo už ako môžete aj na spomenutej web stránke. Ak chcete podporiť tento kanál, môžete videu dať like, odber a komentár. Definitívne píšte, ako s vami rezonujú tieto videá a samozrejme ja čítam všetky komentáre a aj odpovedám. Veľmi mi to pomáha šíriť svetlo ďalej. Taktiež tak obdržíte každý pondelok ráno krátke video na energiu týždňa, ktoré vám pomôže pozitívne sa nastaviť na nadchádzajúci týždeň a lepšie tak spracovať tzv. Emóciu pondelkového rána. Ďakujem vám, moje vodné duše, za vašu prítomnosť, dôveru a krásnu energiu. Prajem vám rok plný pokoja, pevných základov a múdrych rozhodnutí, ktoré vám otvoria dvere do novej kapitoly. Namaste.